Ale zase nemusíš byť prvý. Stačí, keď ten účastník. Už sa stráti. Co pri tom trávička zelená, co pri tom až na vyššie kolena. Ja tam robila, mamka by ma zabila. Som pri tom Trávička zelená, kolena, len ty mamke tak povedz. Že si išla na spoveď. Trávička zelená, som pri tom. Do spovedí na sobáš. Ukážem ťa, akú máš. Trávička zelená. Spievajte trošku, no. Ale musí sa chvíľu 3 roky. Dajme hymnu. Ale to bolo dobre.